Dobré ráno, deň alebo večer, to je jedno. Vítajte pri nedeľnej chvíľke poézie. Dnes sa vám predstaví Minecraft! Takže čaute, vítajte u nášho prvého let's playu s Marokom. Ja som tu, hej, ja tu vždy som, držím Adamový mikrofón. Sme dobrí, takže začneme si vytvoriť. Začneme vytvorením svetu, takže náš svet bude mať názvou Epic. Bude to klasický survival štýl. No, takže počkáme si. Môže Marek niečo hovoriť občas? OK, takže sme tu. Začali sme hrať. Máme jeden dirt. Áno, takto sa veľmi dobre začína hrať Minecraft. Takže pokračujeme. Pre začiatok si musíme vyťažiť nejaké drevo, lebo bez dreva sa nedá začať hrať Minecraft. Takže Adam, nechávam to na teba. Hraj. Dobre. Takže ťažíme si drevo. Marek horní. Máme jedno drevo. OK, takže keď toto video pozeráte, tak ste si určite našli asi pravdepodobne od Adama náš channel. Nejak nám to nevyšlo ten názov, lebo YouTube má obmedzený počet písmen v názve. Takže za to sa ospravedlňujeme, ale sme pekne po slovensky Adam a Marek. Len to ďalej už je trošku horšie, že je to Adventures, no to už nie je veľmi po slovensky, ale to nevadí. Takže ťažíme. A čo z toho dreva budeme potom mať? Crafting table. Z crafting table si vykraftujeme čo? Budeme mať nie crafting table, veď predsa budeme mať Wooden planks. Yeah. Takže máme 44 wooden planks a zrobíme si krásny crafting table, veľmi krásny. Ničom sa nezmenilo, ale dobre. Takže a pre informáciu sme na jednom počítači, čiže Marek je u mňa. Ja som u Adama. To bola iba informácia pre slabších. No a určite ste si to už všimli, lebo 1.4.6 je už dosť dávno, ale ja som si to všimol asi o 2 dní potom, ako som si uploadol u mňa doma Minecraft, že nové veci sú tam, že keď urobíte toto, tak sa vám ukáže názov toho, čo ste si vybrali, čo veľmi veľkú akože podstatu podľa mňa nemá, lebo vidím, čo mám v ruke, ale to je jedno. A ešte keď si to odhodíme, tak sa nám to točí a je to ako keby 3Dčko. Takže toto sa zmenilo v 1.4.6. No a to je asi tak všetko, lebo ostatné veci sa veľmi nezmenili. Tak jo. Takže ideme ťažiť niečo. Najlepšie by bolo, keby sme začali ťažiť kameň, čo nám veľmi pomôže psychicky, fyzicky, biologicky, geograficky. Lebo si môžeme z toho urobiť drevený, či kamenný krom teda, prípadne sekerku a veľmi prípadne lopatku, no teda. No, dnes by sme sa chystali postaviť si dom na pevnine, hádam. Že nebudeme... Aha, pumpkin, či? Áno, máme tu pumpkin, čo som nečakal, že to bude zasnežené, ale to nevadí. Takže, chcel som povedať iba tak, že na mojom minulom channeli, ako ešte terajšom, Adam Kubala, tak vlastne tam je informačka, o ktorej nájdete tie základné informácie, čo sa týka tohto channelu.
A boli by sme radi, keby ste napísali do komentov, či máme pokračovať. A hlavne nás subscribeujte a zdieľajte videá. Pokračovať budeme tak či tak, ale to nevadí, lebo nás Minecraft baví a dúfame, že aj vás v našom podaní bude vás baviť Minecraft. A tak. A tak. Akože nie, že a tak, že a tak, ale a tak. Máme iron! Takže super, musíme si urobiť rýchlo nejaký kamenný kromp, pardon. Robíme si narýchlo crafting table v tejto jaskyni. V budúcom diele si možno uvidíme podľa toho, čo budete chcieť vy, aby sme urobili. Podľa toho sa my budeme riadiť, čo vy nám budete písať do komentárov a na Facebook a tak. To Facebooky tiež dáme do popisu videa na tomto channeli našom. Áno. Vytvoríme sebe Facebookovú stránku. Áno, aj Facebookovú stránku si urobíme Adamant Market, čo sa snažíme. Tam je koul! Tam je koul! Vpravo, dole. Tu. Vyťažíme si koul. Koul je podľa mňa veľmi dôležitý, lebo mne sa stalo, že som si robil skleník a tak, na styky pistóny, na obilie, a na papky, na takéto veci. Tak som si urobil skleník, samozrejme celý zo skla a toľko som tam vyničil toho koulu, že teraz, keď idem na svoje survivalko, tak je to zlé a naháňa nás pavúk, to je zlé. Dostali sme sa do pásce, čo je zlé, pretože ideme preč. Zdalo sa mi, že som počul zombika. Takže možno, že to bude niekde blízko buď spawner. Ale to by bola veľmi veľká náhoda, keby to bol spawner. Hneď na začiatku. No teraz, ako ste si mohli všimnúť, hrá Adam. My sa v tom budeme možno striedať. Možno, že v tomto diele akurát nie, ale v budúcnosti áno. Určite budeme točiť multiplayer, keď sa mi trošku ukludní môj počítač, lebo bubne mi internet a dvaja pavúci, to dáš. To nevadí, ty to dáš. Dobre. Daj. Poď. Máme tu veľký fail, pretože zabijame pavúka s hubou. A dostali sme jedno vlákno pavúče. Povedal by som ho, že zabij ho, skús, aspoň. Dobre, nedosiahneme na neho, tak nech on si žije pekne. No, dobre. Som nedohovoril. Teraz mi dosť seká internet a potom je multiplayer a ako mi dosť laguje a nechcem, aby ste vypozerali na multiplayer, ktorý bude dosť nekvalitný a keď bude natáčať Adam s Frapsom, tak budete vidieť moju postavičku, ako sa nechtiac teleportuje z miesta na miesto, lebo tie lagy, čo ja mám na počítači, to sú brutálne. Dobre, snaž sa urobiť si dostať sa na pevninu a urobiť si asi ironové veci. Najprv by som si zrobil dom. Ok, takže najprv dom. Z čoho si ideme postaviť dom? Dom si postavíme neviem. Takže buď drevo alebo cobblestone, lebo nič iné zatiaľ nemáme. Alebo si urobíme z papkinu. Asi nie. Tak to asi nie, no. Ale
Rád by som si zrobil nejakú sekeru. OK, a mohli by sme si nájsť nejaké jedlo. Zjedz mushroom. Zjedz si hub. Hubu! To nejde. Prečo to nejde? Dobre. Toto som ešte neskúšal, hej, preto som nevedel, že to nejde. To nie je muchotrávka, to je huba a zase sa ozýva Adamov brat. Čo ste si mohli všimnúť na minulých 2 dieloch Adamových let's playoch, sa tu už Saxána takto púšťal tu Adamovi do uška. Saxánu. Saxáno. A viete, jak tak. Keď už tu je, tak ja sa teda nad ním zľutujem. Povedz nejaké slovo. No, neboj sa, ja ťa nezjem. Puka. No. Dobre, puka. To bolo posledné slovo v let's play Adamovho brata Jakuba. Yes. Si zabil. Puka. Dobre, enže, ideme ďalej. Zdechla koza. OK. Dobre, ale určite, keď si pozriete toto video, tak mali by ste písať do komentára, o čom by ste chceli, či by ste chceli ešte vlastne ďalej, či by ste chceli viac single alebo multiplayer, chápeš? No. A tak. Taký drevo. OK. First look our house. A možno, že raz za čas by som mohol nahrávať aj ja zo svojho počítača teda. Shit. A ukázal by som vám náš dom a sú tu sklady. Marek, poprosím. OK, máme tu nového držiača mikrofónu. Ktorý som zase ja. Ale nie, bol to môj brat. A už som to zase ja. A už je to zase Marek. Sklady, ale musíme si dávať pozor na TNTčka. Tak by som to povedal. Hi, new adventures. This is our first adventure. Shit, máme pol srdiečka. Shit. Voda. Aj keď nechápem prečo. Dobre, nevadí. Naháňa nás zombík, skeleton a enderman, to je super. A neviem, či ste si už všimli, určite poznáte Goga. Goga my máme strašne radi. Teraz si nemyslíte, že my sa po ňom opičíme alebo niečo také. My ho máme radi, my sme už veľmi dlho chceli natáčať let's play. A určite poznáte jeho let's play na Slendermana. A skúste si dať od Slendermana preč sl. Áno, máte pravdu, je to Enderman. A mám pocit, že tam vidím creepera niekde pri breze. A ďalší zombík. A tam creeper. Dobre, už nech je deň. Pašíme zber. Dobre. Už nech je deň. Rýchlo, alebo poď na pevninu, alebo čo nejakú. OK, ale naháňajte skeleton, takže je to jedno, či budeš vo vode, alebo na pevnine. Dobre, takže to si povieme. Ako ste si mohli všimnúť. Máme tu krásny rozdielne Minecraft svetu. Pretože ako ste si mohli všimnúť na ľavej strane nášho Minecraftu je zima. A na pravej strane je leto. A zlatý stred, v strede je púšť. A na púšti sklady mám pocit, že sú to
pieskovec alebo niečo také, no to je jedno a ešte je tam aj červená alebo oranžová vlna. Marek, povedz nám, čo tam môže byť v tom sklade. Tak ja keď som to našiel, tak ja som tam prišiel, vyráboval som jednu čestku, v ktorej bolo asi 10 obilia a 2 chleby a vybuchlo TNTčko. Pasa. Je to veľmi super, pretože ak rýchlo zoberieme nejaké to chlebo, tak sa oživíme a budeme happy. Inak, áno, chcel som povedať, že začali sme do nového roku, takže nový začiatok. OK, nenaháňa náš už skeleton, takže podľa môjho názoru by sme mohli ísť ku tým skladom, vykopať si nejakú... je tam zombika pavúk, ale cez nich by sa dostal akože. Ale podľa mňa, keby si tam vyonačil nejakú dieru do toho skladu a rýchlo by si ju zamuroval, tak by sme boli za vodou. Akože nie doslova za vodou, ale chápeš jak. No, vieš jak. Dončik. Chápeš? V stojatej vode je silný prúd, yes. Dobre. Suší ma v hrdle, napijem sa, môžete počuť kolu. Creeper, ja tam nejdem. Dobre, je tam creeper, on tam nejde a ešte hej skeletóny a zombíci. Takže... Ale... Že ich ideme odžubať. Nie, tu je chápa. Shit. Počkaj. Options? Ne. Ne. Nebudeme Magoria, nedáme si peaceful. Už keď nahrávame let's play. Tak čo hovoríte? Dajme si peaceful alebo nie? Dobre, áno, prehovorili ste ma. Dáme si peaceful. Aspoň na túto noc, aspoň kým sa tak zrealizujeme, akým dostaneme aspoň tie srdiečka nejaké späť, no. Dobre. Okay. Takže sme na tej našej historickej pláži. Dúfam, že nič nestratíme, pretože to bude ťažké. Tak to ti poviem, dávaj si pozor na tie TNTčka, lebo ja som ich akože tam nevidel. Ja som skočil dole, potom cez vlnu som sa preonačil ešte viac dole a potom tam vybuchlo TNTčko. Podkop sa. Dobre, ale najprv by sme si mohli akože aj nazbierať vlnu, 3 vlny presne, na posteľ. Vidíš to ten tam? No. Vidíš ten knoflík? To keď na ňo vstúpiš, tak ti vybuchne TNTčko. OK, takže do modrého ani o... Ani nič na to ani nesmie spadnúť, pretože potom vybuchne to TNT. A potom vybuchnú všetky čestky, ktoré sú tam. To by bola škoda. Večná škoda. Zrobíme si schody. Trošku. Yes. Ešte. No, dobre, ne. Boli by sme veľmi happy, keby si... Máme tu rotten fleisch. Celkom dobré veci tu sú. Čo keby si to zničil? Ten náš platný gombík. Nestane sa nič? Nie. OK, a práve sme sa zachránili od výbuchu všetkých TNTčiek. Prosím ťa, dám onač 2 čestky a potom si nemusíme ničiť drevo a máme rovno large chest. Tu si môžete všimnúť jednoduché TNTčko. Je to veľký fail.
Yes, a bereme si všetky TNTčka, ktoré tam sú, a však Adam. Yes. TNT. A presne toto sa mi stalo, že ja som si tu našlapnú dosku nevšimol a ja som na ňu tak vstúpil. Ja som akože prežil, ale všetky čestky vybuchli okolo mňa. A čestky si zober, 2 si zober čestky. A teraz už si nemusíme míňať veci, no drevo teda, na large chest. A máme už zasobený nejaký dom. Chýba nám to jeden schodík. To je fail. Epic. Ja takéto veci akože vždy robím z dirtu, ale teraz pravdepodobne nemáme žiadne zásoby dirtu. Myslím, že touto cestou sa dostaneš iba na to isté miesto. Mám taký pocit. Ale tú vlnu by si mohol ešte dať jednu zobrať. Ďakujem, že si mi vyhovel. Oh shit. Koľko, Adam? Neviem, pretože myslím, že euro 40. No, ale myslím, že by to mohlo byť všetko pre tento diel. Možno. Dobre, tak nie. Takže akože áno, ja trošku to zasponzorujem, no. Tak ja zaplatím to euro 40, ktoré bude stáčiť na ďalší. Koľko? Neviem, tak dajme tomu, že na ďalších 10 minút, ale to je akože tiež dosť času. Lebo ešte sme neurobili ani zďaleka to, čo sme chceli v tomto dielu robiť. Takže, k tomu onemu, k tomu plateniu, by som chcel povedať iba jedno, že fakt ako nezaťažuj sa tým. Môžeme to zrobiť tak, že rozdelíme to na 2 časti a bude to rozdelené na 2 časti. Čiže... A v tom prípade to bude rozdelené na 2 časti a tie 2 časti budú vlastne 2 časti, ktoré sú rozdelené z jednej časti, tie 2 časti. OK? No. Nechápačka. No a vlastne ono to bude tak, že teraz naznačíme jeden celý let's play, ktorý rozdelíme na 2 časti. Tak, toto myslím. Áno, tak toto myslím. A možno tým niečo ušetríme, pretože vlastne YouTube má to tak, neviem. Že veľmi málo písmen sa dá dať do názvu kanálu. A je to. No, myslel som to, že tak. Nesmieme natáčať dlhšie ako 15 minút, pretože ináč budeme musieť platiť za to. Ale neviem, ako, za akým, neviem čo. To vidí. Dobre, počúvajte, nebudeme vás s tým zaťažovať, my to normálne, ja to zasponzorujem normálne, Adam, zasponzorujem ťa, nás teda, lebo euro 40 nie je pre mňa problém, no problém for me. Dobre, ja mám 7 eur teraz kredit. To ti chodí každý mesiac? Ne, to mi chodí, keď oca popýtam, hehehe. Áno, a my sme si s Adamom na kreatívku, keď sme hrali asi pred 2 mesiacmi, tak sme si robili také vylepšenia. A to nebolo kreatívku, to bolo survivalko normálne. My sme si robili také vylepšenia, že sme si zobrali flint and steel a potom sme pod zvieratami začali zapalovať trávu a rovno z nich vypadlo pečené mäso, čo podľa mňa je veľmi dobrá výhoda. A ja teraz u mňa doma mám urobené kravárium a trochu som to prehnal, lebo som si to dal hlboké asi 10 blokov a mám tam toľko tých kráv rozmnožených, že vyskakujú stavať. No, nemôžu vyskočiť, lebo to mám opletené samozrejme, ale je ich tam tak strašne veľa, lebo moja farma na obilie produkuje dosť rýchlo obilie. A potom všetko to dávam do kráv a potom ich je toľko veľa, že strašne. No, takže, chcel som iba jedno povedať.
YouTube nedovolí nováčikom uploadovať video dlhšie ako 15 minút. Shit. Ináč sa za to musí platiť SMS-kou, poslaním SMS-ky. Takže my asi pošleme SMS-ku. Alebo si to rozdelíme na dve časti. Pošleme asi SMS-ku. No, dajme tomu. Lebo naozaj zase obetujeme našich euro 40, aby vy ste nemuseli dvakrát kliknúť na ďalšie video. Takže no, robíme si pravdepodobne, predpokladám, podlahu. A vypadol nám kaktusa, ktorý je rozdelený na dve časti. Z tej jednej časti nám vyšli dve časti. A tá časť je časť. Jedna časť. Dobre, máme celkom plný inventár, máme 9 TNT-čiek. Našiel som na YouTube, to je dosť staré video, ale ja som si ho pozrel iba teraz niekedy nedávno. A no, Nepovedz, že k nám stavme. ne. No, týka sa to Minecraftu a chcem si stiahnuť jeden mod, za ktorý sa myslím, že aj niečo platí, ale no, akože keď toto zacalujem to euro 40, táto už není žiadny problém. No a za ten mod, aj keby som si zacvakal, tak to mi akože nevadí, ale cez ten mod si môžem tam vytvárať rotátory a odpalovače a takéto veci. A veľmi to je dobre, je to na báze zvyčajne pistonov, redstoneu a podobných vecí. Aj ty si nás zamuroval, zadrevoval. No. A myslím, že si to kúpim, alebo stiahnem, alebo neviem čo. Veľmi sa mi to páči, ten princíp, že môžem niečo odpáliť, alebo že sa mi to stále bude otáčať. Na tej, už som rozmýšľal, že tak by mi možno dokázala fungovať farma na obilie, že by som, akože bude to oveľa ťažšie ako sticky piston. Ale akože potom ten efekt stojí za to, lebo ja by som si tam dal napríklad nejaký kameň. Za ten kameň by som dal 2 odpalovače. To by mi stalo na začiatku farmy na obilie. Stlačím čudlík, ono mi to odpálí a ten kameň by mal teoreticky všetko to obilie posekať. Fajn nápad. Hej. Len teraz už som rozprával, že mi blbne naozaj internet a to ma dosť štve, lebo iba nedávno sme si menili ako Wi-Fi router doma a je to router. No a čo? Vždy sa na tom mýlim. To nevadí. No a tak. Tento dom nám stále postupuje viac a viac vyzerá ako dom. Možno. A dosť to Adam na prd vyriešil, lebo všade okolo nás sú kopce. A keď budeme chcieť ísť niečo naťažiť, tak akože... TNT! What? Že použijeme TNT. Tu som chápal, ale ja som myslel, že sa vždy stratíme, keď pôjdeme niečo hľadať. Lebo môžete si všimnúť, že naozaj všade okolo nás sú skaly. Skaly, hory. Shit. Sa mi dneska plotí jazyk, ako by som niečo pil. Dneska som nič nepil. Naozaj. Fakt. Vodu, kolu. Počujete kolu? Marek, necikaj toľko. Hej. A Adam, na čo je rotten flesh? Čo? Rotten flesh. Hnilé maso. Česky. A po slovensky shnité meso. Neviem, ale viem, že vás môže zabiť. Dobre, vám srdečka, áno, keď ho zožerete. A prišiel som na to, ako ho získať inak, aj keď nemusíte zabiť zomba, ale stačí vám, keď neupečiete hovädzie meso a necháte si ho v čestke asi 10 dní asi, tak približne a potom sa vám z toho robí rotten flesh. Takže sme zistili, čo to je. Zhnité meso. Zhnité maso. Meso po slovensky. Meso. Ideme si naťažiť flint. Takže tu. Prečo si zobral sekeru, keď ideme ťažiť flint? Dobre, to nevadí. Fail.
nevadí. OK. To je štrk. Ale hej, stade získavaš ako film. Áno, máš. A na čo to chceš? Na Flint and Steel? Zapalovač? A ideme podpalovať zvieratka. Či? OK. A je nejaké TNTčko na to ťaženie. Aha. Ja som pozeral jeden diel let's playu od Minecrafta a on tiež na stavbu svojho domu, teda na prestavbu použil TNTčko, mu to nejak nevyšlo, odpálil si štvrťku takej dosť veľkej haly. Tutoriál, ako jednoducho zabiť Prasa. Piggy. Pod ňu musíš. dávaj. Však si už mal označené. Ne. Hej, tam. Tu na nohu. Ono možno, že aj niekedy sa... No, stačí raz zapáliť. A môžete si všimnúť, už sme dostali upečené mäso. Čo je podľa mňa dosť veľké vylepšenie, akože. Lebo nemusíte ju naháňať mečom, nič také. To sme trošku... A myslím, že... Dobre, zle som myslel. Keď som hral kreatívko a jednu ovcu som zamuroval v TNTčkách, tak ju nezabilo. A nechápal som prečo, ale som si myslel, že ani teraz to nevidia a zdechla koza. No, prasa. Zdechla. Takže zrobíme si jednoduchý tento. Prístrešok? Nie. Dobre, prístreš. Dvere som chcel povedať. Dvere, jednoduché dvere. A keď som ešte nevedel, že železné dvere, som si myslel, že to je iba akože také, že krajšie, že sú železné. A keď som si ich vyrobil ako dosť a chcel som si dom a všetky moje farmy založiť so železnými dvermi, a potom kúkam, nedajú sa otvoriť. To bol dobrý fail. A dosť neskoro som zistil, že tam potrebujem buď tlačítko, alebo našlapnú dosku. To sa im nestáva. Obrátený schod, takzvaný. Pekný vchod. Dá sa obrátený schod. Halleluja! Máme dvere. Máme dvere. A nastavíme si na easy. Easy. Budú nám chodiť príšerky, no rýchlo nastavuj. Bo to sme čuráci potom. Že tu hráme na peaceful. Dobre, ideme si postaviť vlnu. Ale teda posteľ. No toto si mal nechať práve, že no, to je jedno. Dobre, máme posteľ a ideme sa vyblbkať. OK, takže spíme, nemáme pri sebe nikoho, žiadneho creepera, ktorý by nás potešil. Takže konečne si prepneme na easy, alebo normal, alebo hard. Pravdepodobne easy. Takže... Či už si prepol? Aha, sorry, som si nevšimol. No, neviem, Marek, povedz, kedy bude koniec. Čo? Ešte nie. Ešte máme čas. Ako si môžeme všimnúť, to bude asi taká hodinový diel. What? 1 hour. Nie. Pardon. Tento diel má asi zhruba 20 minút, alebo 25. Dobre, takže po dlhej debate sme sa rozhodli, že tento diel ukončíme teraz. No nie presne teraz, ale takže no, nie, ahojte, tak subscribujte. Subscribujte. No dobre, sa nevychvaluj, že vieš lepšie po anglicky, ak ja, nevieš. No to je jedno, no odberajte nás, náš channel, Adamov channel, môj channel, lebo aj ja mám channel,
Marek Mikolajčík, to je môj channel. A ja tam nič nemám, takže ma neodoberajte. Dobre. No, ale fakt, odoberajte tento channel. Tento. Áno, presne tento. Fuj, ty grcáš. Drevo. Čo si to pojedol? Dobre, 3, 4. Čaute! Ešte brat nám prihovorí naše čau. Poď bližšie, nezjem ťa. Čau. Čau. A to je debil. Čau. Čaute. Čaute. Naozaj. Čaute. S Bohom. Čau. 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 Čau, čau. Čau. Hej, čau. Čau.